Príjemný dobrý deň. Moje meno je Daniel Duriš, som z digitálnej agentúry Vasta Digital. A budeme dneska sa venovať téme, ako ďalej s analytikou. Máme tu pripravené pre vás krátku prezentáciu, to znamená, poviem vám o tom, aký je stav, na čo sa pripraviť, prípadne sa vás aj na niečo opýtam. Čiže poďme na to. V podstate dnes táto hodina, ktorú máme, je venovaná hlavne vašim otázkam a odpovediam. A iba urobím také jemné zhrnutie v zmysle, že webinár budeme nahrávať, keďže ste sa prihlásili alebo zaregistrovali, tak vám potom dodatočne aj prezentáciu pošleme. A na otázky máme pripravené pre vás Slido, čiže poďte na slido.com, zadajte si tam kód koniec, prípadne si naskenujte na vašom mobilnom telefóne tento QR kód a môžete nám tam už teraz dávať otázky, ktoré postupne budeme odpovedať. To znamená, hoci čo vás zaujíma ohľadne analytiky v roku 2022-2023, ohľadne Google Analytics 4, ohľadne iných prípadne systémov na zaznamenávanie štatistík k webom alebo aplikáciám, prípadne otázky venované cookies, čo je stále tiež pomerne aktuálna téma, dokedy s nami cookies budú, dokedy budeme mať na weboch tieto lišty. Akékoľvek iné otázky, poďte na slido.com, zadajte kód koniec, prípadne si naskenujte tento náš QR kód. Dávam chvíľu času, aby ste tam mohli sa prihlásiť, začať písať prvé otázky. Ale predtým, ešte ako začnem odpovedať na vaše otázky, dáme si krátku anketu k tomu, ako ste sa vy už pripravili na koniec analytiky, tak ako ju poznáme. A poprosím kolegov, kolegyne v režii, aby nám tu prepli anketu, ktorú takisto budete môcť na slido.com odpovedať. A tá moja otázka sa týka hlavne toho, ako ste vy zvyknutí, alebo či ste si už zvykli na GA4, prípadne či ste ho nasadili, prípadne či uvažujete s tým, že ho nasadíte. Takže poďme na to. Tak, máte už založený účet Google Analytics 4. Zatiaľ 28 ľudí sa vyjadrilo. Z toho vidíme, že okolo 40% vy ste si ho už založili. A pracujete na tom, to je výborné, čiže dokopy okolo 70%. Buď ho už máte, alebo na ňom pracujete, to znamená, že už máte nejaký plán. Zvyšní tí, ktorí ste dali nie, tak ste tu dnes správne, aby som vám mohol vaše otázky ohľadne analytiky Google Analytics 4 a podobne zodpovedať. Čiže to je deň pre vás a takisto táto hodina je pre vás, ktorí na tom pracujete, pretože určite sa pri tom stretávate s rôznymi otázkami, že to rozhranie vyzerá inak, celé to GA4 trošku inak funguje. Tí, čo ste nasadili, verím, že ste ho nasadili úspešne, viete si tie čísla pomerne dobre porovnať medzi Universal Analytics a Analytics 4, čiže to je taký základná kontrola. Dobre, tak ďakujem vám za to, že ste sa zúčastnili tejto ankety. Myslím, že režia už žiadnu ďalšiu anketu nemá pripravenú, tak ja dám zdieľať zase svoju obrazovku a nazdieľam vám tú anketu, s ktorou teda túto prezentáciu, s ktorou budem pracovať. Takže ešte raz vítam tých, ktorí sa pripojili neskôr. Moje meno je Daniel Duriš a pracujem ako hlavný konzultant v digitálnej marketingovej agentúre Basta Digital. A dnes máme otázky a odpovede k Analytics a analytike všeobecne na webe. Poďme sa pozrieť, len taký rýchly sumár si spraviť, že ako tá analytika sa rozvíjala a kam sme sa dostali. V roku 2005 vznikli Google Analytics, tak ako ich poznáme. Google kúpil spoločnosť Urchin. Z toho potom vzniklo Classic Analytics, ktoré si už asi väčšina z vás ani nepamätá. Tí, čo si pamätáte, tak viete, že to vyzeralo veľmi podobne ako potom nová verzia Universal, teda trojka verzia. A ďalej trošku došlo k takej revolučnej skôr zmene a máme Google Analytics 4, ktoré spojilo viacero dátových zdrojov do jedného. K tomu sa ešte dostaneme. To sa stalo 1.2. tiež dôležitá udalosť pre analytiku v našich končinách. Vstúpil do platnosti zákon o elektronických komunikáciách, ktorý hovorí, že používatelia, teda prevádzkovatelia webov musia požiadať o súhlas, ak chcú zaznamenávať, ak chcú teda ukladať dáta na počítače do prehliadačov týchto ľudí, ktorí na ten web chodia.
a viete, že cookies alebo dáta používame na ukladanie toho, aby sme vedeli identifikovať anonymne, ale identifikovať minimálne dané zariadenie, daný prehliadač. Ono potom tie cookie listy vyzerajú nejak takto, všetci už určite máte plné zuby, poznáte, ako fungujú. Tam opäť k tomu len jeden tip, odporúčame používať v našich končinách tieto tri kategórie, to znamená nejaké tie funkčné vyžadované cookies, bez ktorých ten web nefunguje, potom kategóriu nejakú analýzu a štatistiky a kategóriu marketingovú alebo remarketingovú, kde spadajú všetky reklamy a systémy, ktoré ukladajú takéto cookies. Ale zákon samozrejme nehovorí iba o cookies, toto už je technická vec, ale ak by ste niekedy hovorili s vašimi programátormi alebo ľuďmi zodpovednými za web, tak nesťahuje sa zákon iba na cookies, to znamená akékoľvek dáta, ktoré ten web ukladá do prehliadača, do prehliadača používateľov, návštevníkov, môže to ísť o databázy, môže to ísť o nejaké lokálne dáta, ktoré tam ukladáme mimo cookies a podobne. Ďalej, čo tu máme zaujímavé, novinka Consent Mode, ktorú možno tiež ste sa väčšina z vás stretli a umožňuje signalizovať pre rôzne tag manažery, napríklad Google Tag Manager a ďalej potom teda pre cookie lišty, aký súhlas bol poskytnutý a Google Analytics 4 dokáže fungovať aj bez cookies v tej verzii, keď ten súhlas nie je poskytnutý, ale tie dáta potom nereportuje a využíva ich len na cvičenie modelov umelej inteligencie alebo teda machine learningu, ktoré potom používa na váš web. Dôležitá informácia, Analytics Universal, ak ho používate, čo predpokladám, väčšina z vás používa, prestane zbierať dáta už menej ako o rok, 1. júla 2023 a následne budete mať k dispozícii alebo budeme všetci mať ešte tie historické dáta 6 mesiacov a potom bude s nimi koniec. A uvidíme, či Google tento termín predlží s tými historickými dátami. V každom prípade je jasné, že zber dát bude pozastavený. To znamená, ak aj vám ostanú nejaké kódy na weboch, zviažúce sa na Analytics Universal, prestanú fungovať, dáta sa prestanú zaznamenávať. Čiže je čas uvažovať pre tých z vás, tých 33%, ktoré, alebo 20-30%, ktoré ešte iba uvažujete, čo ďalej, a tých 33%, ktoré už s tým pracujete, že uvažovať, že čo ďalej, kam sa pohnúť, vy čo ste to už vyriešili, potom sa môžeme pobaviť, že čo ste nasadili, na to bude zaujímať. Len tak pre rýchly prehľad, tak to vyzeralo kedysi Google Analytics Classic, potom Universal a napravo GA4. Čo je dôležité, že Analytics 4 nám spája dáta z webu a mobilných aplikácií do jedného reportu, čo predtým možno nebolo, mali sme samostatné properties, samostatné vlastníctva pre Google Analytics webové a pre Google Analytics aplikácie. To znamená, dnes to môžeme mať všetko v jednom, všetky tie udalosti, napríklad nákupy jedno, či prebehnú z aplikácie, z webu, prípadne z ďalších dátových zdrojov, lebo Google Analytics má už podporu, respektíve je pripravené na ďalšie dátové zdroje, aj keď zatiaľ sa do neho nedajú zapojiť. Potom veľmi jednoducho, ako fungujú posielanie dát do Google Analytics, či to bolo Universal alebo 4, je tak, že vy z vášho webu, keď robíme nejaký frontend tracking v tom prehliadači, väčšinou cez dátovú vrstvu odovzdávame nejaké informácie, ktoré potom idú cez nejaký tag manager do všetkých ďalších systémov, kam ich potrebujeme poslať. Toto je aj odporúčané na nastavenie alebo nasadenie analytiky na vašom webe. Čiže ak máte iný setup, napríklad ten kód používate priamo, tak sa ochudobňujete o možnosť pracovať s tými informáciami, ktoré sa v tej dátovej vrstve nachádzajú a využívať ich aj v tých ďalších systémoch, ako napríklad reporting pre reklamné systémy, prípadne nejaké ďalšie, ako sú iné analytiky. Čo sa mení, je aj e-commerce vrstva, teda dátová vrstva, ktorú používame na reporting pre e-shopy alebo pre akékoľvek pokročilejšie konverzie, kde chceme si uchovávať aj nejakú hodnotu a nejaké ďalšie informácie, teda v princípe simulovať e-commerce nákupný proces. GA Universal dátová vrstva vyzerala nejak takto, GA 4 vrstva vyzerá takto, vlastne menia sa tam tie názvy, to znamená, že vaši programátori alebo systém, ktorý používate, musíte takisto zmeniť alebo zapracovať proste tú zmenu, aby sme my a potom iní ľudia, ktorí s analytikou pracujú, vedeli to používať. Je možná nejaké využitie limitované tej Universal e-commerce dátovej vrstvy, ale neodporúčam to, odporúčam mať po ten 1. júl 2023 na webe obidve. Oni sa navzájom
navzájom sú kompatibilné, nevylučujú sa ani navzájom, vlastne nedochádza k nejakému miešaniu, ak to správne nasadíte a v danom bode budete môcť tú univerzál vypnúť. Ako som spomínal, ten odporúčaný setup, to nastavenie, využívať aj nejaký tag manager, nemať priamokód na webe, ktorý reportuje do Google Analytics, lebo potom tam máte ďalšie možnosti, o ktoré ste inak ochudobnení. No a čo nám prináša zmena analytiky, že končí univerzál, ak ste používali napríklad Data Studio pre reporting, tak takisto budete musieť si všetky reporty prerobiť. To platí aj pre nás v agentúrach, budeme musieť pracovať na zmenách reportov, napojiť ich na Google Analytics 4, ktoré má iné dimenzie, iné metriky a tak ďalej. No a otázka je, že či už máte aj plán teda na zmenu analytiky, 40% ste povedali, že už ste tú zmenu vykonali, všetci ostatní buď na nej pracujete, alebo ste tu dnes na to, aby ste sa viac dozvedeli, položili mi nejaké otázky. Ja iba poviem, že my analytiku nasadzujeme, alebo teda my sa analytike venujeme ešte snáď od toho Google Univerzál, od Google Analytics Classic, cez Google potom Analytics Universal, kde sme to nasadzovali pre väčšinu klientov aj vo všetkých zložitých pokročilých riešeniach, dokonca B2B riešeniach a podobne. Napojenie na externé systémy, prípadne backend reporting zo serveru, ktorý je o mnoho presnejší, lebo vieme, že tie transakcie prebehli a tak ďalej. Čiže aby ste vedeli, že máme s týmto skúsenosti a teraz práve je priestor na vaše otázky. Takže poďme na to, opäť poprosím režiu, aby prepla ukážku, obrazovku na to slajdo. A na slajdo sa môžeme pozrieť, že čo sa pýtate. Tak, máme tu otázky, za ktoré môžete aj hlasovať. Opäť poviem, poďte na slido.com, buď si naskenujte ten QR kód, alebo zadajte kód koniec, kód tohto podujatia. Môžete mi tam dávať otázky, ktoré vás zaujímajú. Máme presne 47 minút, ktoré máme na vaše otázky a na moje odpovede. Takže začneme tým, že či existuje nejaký model, vzorec prepočtu dát pred GDPR a po GDPR. Myslíte asi teda skôr zákon o elektronických komunikáciách, teda od cookie list, lebo GDPR funguje od maja 2018 a vlastne ešte náš zákon nenadväzoval alebo nepokrýval úplne napríklad to ukladanie dát, čiže sme nemuseli tie cookie listy predtým mať nasadené, stačilo informovať. Teraz už, ak ukladáme niečo do prehliadača, napríklad cookies, analytické a tak ďalej, musíme vyžadovať súhlas, bez toho to nemôžeme spraviť. Čiže existuje nejaký model prepočtu dát. Taký jednoduchý model, ktorý vám môžem odporúčiť, je, že sa pozrete na vaše historické dáta, pozrete si percentá, ako jednotlivé kanály vlastne pokrývali vašu návštevnosť. A na základe toho si dokážete potom pri novej analytike po, povedzme, februári alebo po tom dátume, kedy ste cookie listu nasadili, viete pozrieť, aký máte prepad, to znamená výpadok štatistík, nie návštevnosti, lebo návštevnosť zo dňa na deň nepadá, iba ak sa vám stane nejaká strašná galiba s Googlom a vás penalizujú tak, že po vás neostane stopa, čo sa už dnes málo kedy stáva. Takže pozrite sa na to, aký je tam ten rozdiel. Samozrejme za nejaké dlhšie obdobie, nebudeme to pozerať za jeden deň. A tento rozdiel si dokážete práve týmto spôsobom dopočítať. To znamená, pozrite sa na aktuálnu návštevnosť, pozrite sa, aké je rozloženie tých kanálov, ak má organika 20%, PPC 30%, a vy viete, že sa vám štatistika prepadla po nasadení cookie listy o 20 až 80%, to už si musíte zistiť, koľko. Ak 20, tak máte spokojnejších používateľov, návštevníkov, ak 80, tak ste to stratili viac a dopočítate si práve túto šedú zónu, do ktorej nevidíme. V každom prípade existovali rôzne spôsoby, ako napríklad zaznamenávať dáta aj bez cookies, ale dali sa použiť len pre Google Analytics Universal, keďže Google Analytics 4 zatiaľ bez cookies pracovať nevie, ale zároveň má ten consent mod, to znamená, že aj na používateľov, návštevníkov, ktorí nám ten súhlas na zaznamenávanie nedali, prichádza k prepočítavaniu, respektíve tie dáta plynú do tých modelov machine learningových, kde sa potom vlastne na základe týchto anonymných dát tie modely trénujú a následne sa dáta zahodia, to znamená, nie sú niekde reportované, nikde ich nenájdete. Takže toto je asi najlepší vzorec prepočtu, čiže pozrite sa na
návštevnosť, na štatistiku teda návštevnosti, ktorá vám vypadla, ak sa zmenšila napríklad do 20%, tak tých 20% si prepočítate presne v tom rozdelení, ako vám dnes reportujú kanály organika, PPC, e-mail a tak ďalej, referrals, prípadne priame návštevy. To je asi niečo, čo viete urobiť pomerne jednoducho. Poďme na ďalšiu otázku. Erik Bročko sa pýta, či sú nejaké iné nástroje okrem Google Analytics, na ktoré by sme mohli prejsť. Určite tých nástrojov je množstvo. Závisí, že či ste ochotní robiť aj nejaký kompromis, lebo Google Analytics sme my dávali všetci tie dáta zadarmo, zároveň sme dostávali pomerne komplexný systém. A ja poprosím aj režiu, aby možno ukázala ten môj blogpost o alternatívnych systémoch na zaznamenávanie štatistík z webu. A napísal som, alebo minimálne vám to do chatu potom kolegovia, kolegyne pošlu, a napísal som na túto tému vlastne aj blogpost, kde si môžete, kde som analyzoval asi 7 alebo 8 systémov, reálne viac, ale o nich, o tých 7-8 píšem, kde si môžete presne pozrieť tie rozdiely, kde si môžete pozrieť vlastne to, ako to fungovalo. A poprosím režiu, aby mi zase dala zoznam otázok. Uvidíme, že či pribudnú. To znamená zdieľanie obrazovky. Výborne, ďakujem pekne. Vidím, že už vám dali práve link na ten prechod na Analytics 4 alebo alternatívu do chatu, čiže medzičasom si o tom môžete čítať alebo si to otvoriť. A otázka je, že či sú nejaké iné nástroje. Sú, áno, je ich množstvo, ale budete robiť veľa kompromisov. Niektoré tie nástroje neobsahujú napríklad e-commerce reporting, majú iba veľmi obmedzený základný reporting, síce fungujú bez cookies, čiže žiadnu cookies listu nepotrebujete. Alebo existujú nástroje, ktoré sú plnohodnotnou náhradou Google Analytics, vyžadujú buď platbu mesačnú, alebo vyžadujú to, že si ich sú open source, že si ich nasadíte a budete sa o to starať, budete robiť aktualizácie a tak ďalej. To znamená, ako by prebrať celú ich správu zároveň, ale preberáte komplet dáta, ktoré máte pod sebou. Takže áno, existujú, odporúčam viac k tomu ten článok, ktorý som o tom písal. Poďme ďalej na to, ako si ideálne uchovať historické dáta z Google Analytics, Universal, odporúčate nejaký nástroj. Existuje viac samozrejme možností. Google Analytics, Universal si môžete urobiť priamo exporty z nástroja, kde sa dajú robiť exporty, myslím, v CSVčku alebo teda do Excelu alebo do sheetov, a takisto sa dajú robiť exporty do PDF-iek. Alebo ak chcete nejaké surové dáta, potom sa to dá naťahať napríklad cez API, ktoré je k dispozícii bezplatne, len musíte si nájsť na ňo konektor. Sú na to rôzne skrepre, ktoré to vedia vyťahnuť, alebo môžete využiť, myslím, napojenie na BigQuery, kde si tie dáta viete vlastne uložiť do databázy. Samozrejme aj BigQuery, tam sú tie nejak prenosy spoplatnené. Je to dosť zložitý systém, ako sa to vypočítava, čiže existuje aj táto možnosť mať to potom v databáze úplne v tej surovej podobe, tak ako to v podstate Google Analytics ukladá. Poďme ďalej. V čom je problém s GA Universal? Vypadla mi tá otázka. V čom je problém s Google Analytics Universal a ako to GA 4 rieši? V podstate nie je žiaden problém. Oni tie systémy, to je naozaj Google len sa rozhodol v nejakom bode, že Google Analytics Universal má 10 rokov a stačilo, a odteraz nová verzia, ktorá ho nahradí, bude Google Analytics 4. To znamená, že nie je tam nejaký zásadný problém, ani sa to netýka GDPR, ani sa to netýka nášho zákona o elektronických komunikáciách. Áno, obidva tieto systémy dokážu rovnocenne fungovať, a akurát teda je to čisto náhrada, je to už nová verzia. Prečo to tak je, predpokladám, že tie náklady na údržbu na strane Google vzhľadom na tú dĺžku fungovania Univerzála, množstvo webov, ktoré už medzičasom aj zanikli, ale tie konta fungovali a tak ďalej. A jednoducho tých dát tam bolo veľa, čiže sa rozhodli už neudržiavať, nepodporovať tento bezplatný nástroj a nahradia ho Google Analytics 4, ktorý je teda dosť komplikovanejší a veľa tých reportov, na ktoré sme boli zvyknutí, tam nie sú. A naša skúsenosť je, že si ich musíte vyklikať, aby ste sa k ním dostali cez položku Explore, alebo teda položku menu Explore, kde si viete potom naozaj pracovať s tými surovými dátami, so všetkými metrikami, dimenziami, robiť si filter, robiť si
vizualizácie a tak ďalej, ale veľa tých reportov, na ktoré sme boli zvyknutí, tam jednoducho zatiaľ nie sú. Aby som ale povedal, že zároveň môžeme počítať s tým, že keďže Google Analytics 4 je aktívne vyvíjane, je to nová verzia, náhrada, že do toho júna, ja to aspoň očakávam, že do toho júna 2023, respektíve do 1. júla 2023, a príde aj k nejakému ďalšiemu rozvoju Google Analytics 4 a dostaneme sa vlastne k rôznym reportom, ktoré momentálne je to zložité, napríklad aj zdieľanie tých reportov medzi vlastníctvami GA4, čiže my si dosť často napríklad pre e-commerce klientov vytvárame report s transakciami, aby sme videli to, čo sme vlastne v Univerzál videli bežne. To tam nie je, musíme si to, aby sme to mali pekne v nejakej tabulke, 500 riadkov a tak ďalej, musíme si ten report vytvoriť. Žiaľ, tento sa nedá zdieľať zatiaľ medzi ostatnými vlastníctvami, čiže si to musíme robiť potom pre každé to vlastníctvo zase a zase. Verím, že toto postupne pribudne. Mimochodom, doteraz sa ani tie reporty nedali zdieľať, už pribudla možnosť ich zdieľať a tak ďalej. Čiže pribúdajú tam nejaké veci, len nie je to dosť často úplne vidieť, ale nie je tam zásadný problém, nesúvisí to s GDPR. Dobre. Kedy sa neoplatí začať využívať Google Analytics 4? Otázka. No, keď si pozriete ten článok, ktorý máte v čete, ktorý som napísal, zistíte, že Google Analytics 4 sa vám neoplatí využívať, ak napríklad nechcete mať cookie listu, lebo Google Analytics 4 jednoducho s cookie listou funguje momentálne i nie je iný spôsob získania súhlasu v prehliadači. Keď prehliadače za 2-3 roky, čo je ten očakávaný čas, prídu s vlastným riešením na získavanie súhlasov, niečo ako poznáte permissions z mobilov, tak vtedy už cookies, alebo teda lištu na cookies nebudeme potrebovať, lebo si to každý používateľ, návštevník bude dokáže navoliť, alebo teda navoli hneď na začiatku. Dovtedy, kým takáto možnosť neexistuje, máme cookie lišty. Ak teda sa chcete cookie lišty zbaviť a nepoužívate nejaké ďalšie nástroje reklamné a tak ďalej, môžete využívať práve tie alternatívy, ktoré dokážu fungovať bez cookies. Ale aj tu by som dal možno také upozornenie, alebo taký dodatok, že to nie je celá pravda, čo vám hovorím, pretože tak ako pre Google Analytics Universal, tak aj pre Google Analytics 4 existuje možnosť backend reportingu, to znamená priamo zo servera. Vtedy cookies nepotrebujete, vtedy nepotrebujete súhlas, lebo reportujete napríklad len tie dimenzie a metriky, ktoré sa neviažú na návštevu, to znamená zobrazenie stránky, udalosti, transakcie a tak ďalej, ale môžete byť ochudobnení, ak zároveň nevyužívate aj cookies k tomu ako doplnok, tak budete ochudobnení vlastne o všetky údaje týkajúce sa návštevnosti, odkiaľ ten človek došiel, z akého kanála, nedokážete to naviazať na kampaň a tak ďalej. Čiže ak chcete mať data u vás, to je jeden prípad. Ak chcete sa zbaviť cookie lišty, to je druhý prípad a určite ešte pár ďalších prípadov by sme spolu pri dlhšej diskusii dokázali nájsť. Ďakujem, dobrá otázka. Poďme k ďalšej. Je lepšie si naštudovať Analytics 4 podľa videí na YouTube alebo skôr absolvovať školenie, ak školenie viete odporúčiť niekoho, kto chodí školiť do agentúr? No, to je veľmi dobrá otázka, lebo Google Analytics 4, ako som povedal, je absolútne odlišné, to znamená, nie je na to, tá krivka toho nábehu je vlastne veľmi strmá. Nie je to ako Google Analytics Universal, kde ste sa postupne nejak dokázali vlastne zorientovať a plus mnoho tých reportov chýba. Takže videá na YouTube ja osobne som nepozeral, takže neviem sa k tomu vyjadriť, určite existujú. Ak vám sedia videá, tak si tam pozrite na tých ľudí, ktorí tie videá robia. Čo sa týka napríklad nejakých textov alebo nejakých dlhších článkov, ako sa to naučiť, odporúčam buď Sima Havu alebo ďalších ľudí, ktorí sa vlastne Analytics venujú. A čo sa týka školenia, viem, že školenia teda existujú, také školenie vieme zabezpečiť aj my. V Čechách ho napríklad robí Jan Tichý z Tastu. To sú dokonca nejaké trojdňové školenia, ak sa nemýlim, čiže na to sa musíte nielen pripraviť, ale si aj vybaviť ten čas. Ale je to potom takou workshopovou formou, to znamená, že vy tam s tým Analytics Universal, Analytics 4 pracujete dennodenne a sa vám to lepšie dostane pod kožu. V každom prípade, ak chcete len nejaké základné školenie alebo ak chcete proste niečo na mieru, to znamená, že aj nastavené na vašu analytiku, napíšte nám, vieme niečo vymyslieť, možno, že nejakú ponuku vám vieme dať, ak nie,
tak si pozrite tie videá na YouTube, prípadne sa pozrite aj na toho Jana Tichého v Čechách, ktorý to robí, ktorý teraz na jeseň, myslím, že ich robí viac. Poďme na ten server-side tracking, to je veľmi dobrá otázka. To znamená, aké existujú spôsoby. No buď máme ten kód vpredu, teda ten JavaScript, ktorý priamo buď vložíte na web, alebo cez Google Tag Manager, alebo iný Tag Manager vložíme na web a funguje nám zaznamenávanie, ak nám teda, ak nám návštevník dal súhlas. Ale je možnosť aj server-side trackingu, to znamená reportingu z backendu, zo servera, z vášho systému, kde sa zaznamenávajú vaše objednávky a tak ďalej. Odporúčil by som k tomuto si naštudovať alebo sa pozrieť na to, že existuje teda API, ktoré nazývame measurement protocol a to je vlastne measurement protocol, merací protokol, v podstate merací záznam. Slúži práve na to, že vieme zo serveru posielať informácie ku všetkému tomu, čo sa na webe deje, či k návšteve stránok, k udalostiam, k transakciám a tak ďalej, vlastné hodnoty. V podstate to všetko, čo vieme reportovať na frontende, vieme aj na backende. Akurát hovorím, sme ochudobnení o ten kontext tej návštevy. My toho používateľa nepoznáme. My reportujeme si iba tie štatistiky, ktoré v podstate vieme reportovať zozadu, zaujímajú nás transakcie priamo napríklad z e-commerce systému. To je lepší reporting ako dlhodobo, keď napríklad ľudia odišli hneď potom, ako sa transakcia vykonala, tak niekedy pri niektorých nastaveniach, setupoch tej analytiky nedokázalo vlastne Google Analytics sa spustiť tak rýchlo a tým pádom nikdy sa neuložila tá informácia, čiže napríklad u klientov dosť častokrát pri takom bežnom nastavení bolo, že mali výpadky vlastne v tých číselných radoch transakcií, im tam občas nejaké čísla chýbali, pritom oni vedeli, že tie objednávky sa uskutočnili, to znamenalo zase, že nám chýbali nejaké dáta o hodnotách, o celkovom objeme a podobne. Toto práve server side tracking rieši. Čiže measurement protokol, ak sa pozriem, či vám to sem kolegovia napísali, ešte nenapísali, možno, že by som ich poprosil tiež, aby vám dali na to linku. A to sú tie komplexnejšie riešenia. To znamená, že všetky riešenia, ktoré sú komplexnejšie, sú zároveň custom, to znamená, veľmi sú šité na mieru a tým pádom už musíte pracovať s programátormi, s niekým, kto vám presne povie, ako to implementovať, urobiť tú kontrolu, ako my ako agentúra, my väčšinou ten náš postup je, že spravíme vlastne špecifikáciu, aby sme si presne vedeli v každom bode skontrolovať, či je to správne zaznamenané, nasadené, prípadne ak dochádza k výpadku, tam prichádza k nejakému logovaniu a tak ďalej, čiže všetko spätne vieme zistiť a tým pádom aj ten setup je konzistentný. Takisto sa na tú špecifikáciu niekto vie v budúcnosti pozrieť, upraviť ju, doplniť. Takisto tú špecifikáciu vám slúži ako taký základ, že kam sa mám potom v tom Google Analytics 4 alebo v inom systéme pozerať. Lebo samozrejme server-side tracking existujú aj ďalšie systémy. Takisto existujú tzv. Server kontajnery, ako Google Tag Manager, ktorý vie fungovať aj na serveri, teda na backende. Opäť komplexnejšie celé nastavenie. Musíte si nastaviť, aby tie jednotlivé systémy posielali tie informácie práve na ten endpoint, na nejakú URL-ku, kde sa tie dáta zbierajú, ten kontajner to spracuje a tak ďalej. Čiže je viacero tých možností. Measurement protokol je, i povedal by som ešte možno jednoduchý na to nastavenie, lebo existujú aj nejaké pluginy do väčších systémov. Tak, dobre, poďme ďalej. Vedeli by ste odporúčiť nejaký plugin Cookies List Analytics funkčný pre WordPress? Dobrá otázka, opakuje sa to, mali sme už vlastne takýto webinár aj dávnejšie. A ja by som povedal, že ja nie som špecialista na WordPress, to znamená, že ja viem, že nejaké pluginy tam existujú, ale potom je otázka napríklad, že chcete, aby ten plugin podporoval consent management, alebo chcete, aby podporoval dátovú vrstvu pre účely Google Tag Managera, alebo akým spôsobom ten plugin reportuje vlastne získanie tých súhlasov. Čiže áno, stretli sme sa s pluginmi plno webov, neviem, či 60% všetkých CMS, alebo teda systémov na správu webu je v podstate WordPress dneska. To znamená, že plno webov, s ktorými sa stretávame, majú nejaké pluginy, ale ja neodporúčam žiaden konkrétny z toho dôvodu, že tam sú nejaké ďalšie súvislosti, ktoré by som vám vlastne nevedel povedať, že ako to máte nastaviť. Súvisí to s tým, že niektoré pluginy napríklad
reportujú priamo do Google Analytics, obchádzajú Google Tag Manager, alebo niektoré pluginy pošlú informáciu do datovej vrstvy, alebo uložia nejaké dodatočné cookies, tie nevyhnutné v podstate k fungovaniu webu, aby my sme to potom v Google Tag Manageri si vedeli načítať, že aké súhlasy boli dané. Čiže závisí to od toho, určite sú nejaké veľmi 10 populárnych pluginov, všetky myslím si, že budú funkčné, len si ich musíte nastaviť proste na ten váš model. Takisto pozor na to, že mnoho tých developerov, aspoň kedy si to tak bývalo, keď sme sa s tým stretávali viac, keď sme nasadzovali vlastne mnoho líž na mnoho analytiky, alebo teda klienti si nasadzovali líšty, bolo takých, že nebolo prispôsobených napríklad pre Slovensko, to znamená už len ten preklad jazyka, alebo jednoducho tie kategórie nesedeli, nevedeli ste si tam flexibilne vyklikať kategórie. A ja by som povedal, že na WordPress neviem odporúčiť, ale existujú také veľké systémy, tzv. Consent Manager, Consent Management systémy, ako napríklad ja neviem, nejaký cookie script alebo cookie hub, alebo proste je ich mnoho, ktoré vlastne si buď ich máte zadarmo do nejakej návštevnosti alebo na nejaký počet stránok, alebo si ich potom mesačne platíte a oni vám zabezpečujú komplet vlastne záznam. To znamená, cez jeden kód, ktorý si opäť pridáte cez Google Tag Manager, dokážete mať na webe lištu. Tieto systémy majú práve výhodu v tom, že majú jednoducho aj to právne pozadie, to znamená, nerobil to niekto, kto iba pochopil, že bude to populárny plugin, ak urobí nejakú lištu, ale nechápe všetkým tým súvislostiam, ale majú všetko to pozadie, vy si tam viete vyklikať pre aké krajiny napríklad sa to má spúšťať, alebo aké zákony sa na to vzťahujú, lebo my nemáme len GDPR v Európe, ale ak by sme mali medzinárodný web, my musíme spĺňať napríklad aj CCPA v Kalifornii, teraz v Kalifornii myslím ďalšie dva štáty, neviem presne ktoré, majú takisto zákon, ktorý sa vzťahuje vlastne na súhlasy a na ukladanie dát do prehliadačov. To znamená, že vy si tam potom viete dať rôzne customizácie, že áno, chceme aj americký, alebo teda minimálne kalifornský súlad, chceme, ja neviem, európsky súlad a tak ďalej. Určite Austrália má niečo ďalšie. Čiže aj na toto sa treba pozerať. Všetky tieto väčšie, Cookie Script, Cookie Hub a jej mnoho ďalších to podporujú. Zároveň si viete vytvoriť tú lištu, si ju nadizajnovať, kde sa má zobrazovať dole, aké kategórie tam majú byť, akým spôsobom to má reportovať. Čiže tak. Áno, ako sa dajú, veľmi dobrá otázka tiež, záchrana historických dát, ako sa dajú presunúť dáta z Universal Analytics do GA4? No, v podstate veľmi jednoduchá odpoveď, že nedajú sa, lebo neexistuje na to žiaden migračný systém. Zložitejšia odpoveď je, že všetko sa dá, lebo pri počítačoch alebo pri internete proste je všetko možné, len už potom to zabiera nejaký čas, zabiera to nejakú kapacitu programátorov a tak ďalej. Keby ste veľmi chceli, viete sa napojiť na Universal Analytics programaticky, v podstate tiež cez nejaké skripty, vytiahnuť si tie dáta a následne si ich uložiť cez ten measurement protokol napríklad do GA4. Ale otázka je, že bude to vôbec zaujímavé, ak tam vy budete mať dáta, ktoré my nevieme do Google Analytics, ani do Universal, ani do štvorky reportovať staré dáta. Myslím, že do štvorky je tam posun maximálne 72 hodín, ak sa nemýlim. V Universal Analytics to tuším bolo len 24 hodín, že my vieme poslať akoby timestamp časovú značku, že tieto dáta sú, ale môžu byť len maximálne niekoľko hodín, desiatok hodín staré. To znamená, že áno, vieme tam tie dáta naliať, nie, nebudú historicky, lebo sa zaznamenajú maximálne pár dňom dozadu a tým pádom sú v podstate pre nás zbytočné. Čiže ten export naozaj by som skôr odporúčal, ako som už odpovedal na tú otázku predtým, robiť formou tých PDF reportov, formou tých sheetov alebo formou API, kde si vyťahnete BigQuery a podobne, kde si vyťahnete tie surové dáta a viete potom s nimi pracovať. Poďme na ďalšiu otázku. Áno, samozrejme, môžete sa pýtať otázky na slido.com, ako to vidíte na obrazovke, zadajte kód koniec, QR kód, moje meno je Daniel Duriš a som hlavným konzultantom agentúry Basta Digital, kde sa analytike venujeme dlho a týmto otázkam prechodu alebo rôznym problémom v dátovej vrstve, všetky tie zmeny, vlastne ich riešime veľmi intenzívne s množstvom klientov. Takže poďme na to. Google Analytics 4. Treba pridať do webu nový kód, áno. Kód samotný nie je nekompatibilný alebo kompatibilný. Jednoducho to je iný JavaScript kód, keby ste ho pridávali priamo do webu. Môžete tam mať
paralelne aj s Analytics Universal ako ďalší kód. Môžete mať dokonca 3 Analytics 4 kódy, keby ste to chceli do troch rôznych vlastníctiev reportovať. V tom problém nie je. Takisto v Google Tag Manageri vieme popri sebe nechať bežať Analytics Universal, Analytics 4 alebo viacero Analytics Universal vlastníctiev alebo viacero Analytics 4 vlastníctiev. S tým problém žiaden nie. Čiže dáta viete získavať paralelne do oboch naraz, akurát, ako som spomínal, dátová vrstva. A teda veľká, ak máte jednoduchý web, dátovú vrstvu väčšinou neriešite. Ak máte už o niečo zložitejší web, už chcete si ukladať aj nejaké informácie navyše o transakciách, nákupnom procese, nejaké vlastné dáta a tak ďalej, musíte tú dátovú vrstvu prispôsobiť, špeciálne teda dátovú vrstvu pre e-commerce. Čisto tá bežná basic dátová vrstva základná, kde ja neviem, pošlem nejakú udalosť, to s ňou skôr pracuje Tag Manager, čiže vy viete v tom Tag Manageri potom poslať tie informácie aj do Analytics 4, aj do Analytics Universal, ale e-commerce dátová vrstva odporúčam nasadiť paralelne Universal IGA 4, lebo má inú formu, takisto sú tam trošku iné metriky na reporting, napríklad inak funguje nákupný proces kroky, ako to bolo v Analytics Universal. Dá sa teoreticky využiť pre účely GA4 aj tá vrstva Universal, ale zase obmedzené dáta tam máme, nie všetko v tom formáte, čo potrebujeme, takže odporúčam nasadiť obe. V každom prípade netreba sa bať, môžete cez Tag Manager dať akýkoľvek kód a bude to fungovať aj viacero naraz popri sebe. Čiže nechajte bežať, to je určite odporúčaný spôsob, nechať bežať Analytics Universal v nezmenenom stave, toho sa už nedotýkam, už to ani nemá zmysel riešiť, čisto pomer v podstate nákladov, kapacity a tak ďalej, keďže to končí za 3 čtvrte roka. A k tomu doplním Analytics 4, kde postupne, povedzme, dorobím dátovú vrstvu, ktorú potrebujem a tak ďalej. Poďme ďalej. Tiež veľmi dobrá otázka. Viacero, nie iba rakúsky úrad na ochranu osobných údajov, ale myslím, že aj úrady v Belgicku a Francúzsku, plus jeden nemecký súdny spor. Je takýchto prípadov viac, kde vlastne rozhodli, že časť dát, ktoré vlastne do Analytics prenášame a sú ukladané v USA, tak vlastne nie sú v súlade s GDPR, alebo teda v rozpore s lokálnymi nariadeniami, ktoré kopírujú GDPR. No ako s týmto naložiť? Ja by som povedal, že kým zatiaľ rozhodol o tom úrad, že to je v rozpore, tak ak nemá nejaké pokročilejšie stanovisko napríklad k technickej implementácii, lebo samotný systém nie je v rozpore, samotný systém, či funguje tieto Analytics alebo akýkoľvek iný, ak by jednoducho nejaké dáta, neviem presne, že o čom rozhodol v tomto prípade ten rakúsky úrad, lebo tiež bolo tých rozhodnutí viac, rozhodli aj, že áno, boli také, že taliansky rozhodol, že Google Analytics je ilegálne, ale tam vždy sa tie prípady viazali na nejaké konkrétne dáta. A teraz je dôležité vedieť, že aké dáta do toho Google Analytics ukladám. Ak by som napríklad reportoval iba dáta o ja neviem, zobrazených stránkach bez akéhokoľvek ďalšieho kontextu, tak tie dáta sú úplne anonymné. Väčšinou, čo je problém pre tieto úrady, je, že oni hovoria, že z časti tých dát sa vlastne spätne dá zrekonštruovať dané zariadenie, prehliadač, prípadne určitý jednoducho fingerprint, odtlačok, prípadne toho používateľa. Hej, z niektorých transakcií by sa to teoreticky mohlo dať. Ešte navyše, ak sú to napríklad transakcie v citlivých, podľa GDPR, teda citlivých odvetviach, ako je nejaký healthcare, zdravie, prípadne iné nejaké takéto oblasti. Čiže ako to vyriešiť? Máte viacero možností. Buď budete z Google Analytics ďalej pokračovať, kým nie je jasné, povedal by som na celo európskej úrovni, že čo konkrétne alebo s čím konkrétne majú tie úrady problém, lebo zatiaľ, čo som sledoval tie prípady, tak väčšinou sa viazali na konkrétne dáta a dokonca rozhodovali o nejakých teda konkrétnych údajoch, ktoré sa tam ukladali, ktoré boli pseudonymné a tvrdili, že vlastne nie sú dostatočne anonymizované. Napríklad, že nie je dostatočná anonymizácia k IP adresa, posledné to štvorčíslie alebo aj posledné dve štvorčíslie, ak anonymizujete, čo robí teraz Google Analytics 4, tak ak teda to zapneme, tak vlastne, že jednoducho stále by sa teoreticky dalo nejaká skupina osôb a podobne zistiť z toho.
Čiže to závisí od tých údajov. Čiže možnosti sú buď pokračovať Google Analytics dovtedy, kým nemáme nejaké všeobecné rozhodnutie na európskej úrovni. Viem, že bude prichádzať aj nový, myslím, e-privacy zákon, teda niečo podobné ako GDPR, ale viac na, zase na oblasť údajov smerované. Alebo máte možnosť jednoducho Analytics vypnúť iba do nejakého módu, kde naozaj nezaznamenávate údaje, ktoré sú potenciálne citlivé, prípadne posielate nejaké identifikátory naozaj anonymizované, to znamená, ja neviem, už aj dnes je zákaz posielať napríklad e-maily a podobne, hej, to má aj samotný Google Analytics zakazuje posielať takéto údaje. Čiže ja by som odporúčil, je to na vašom právnikovi, ak vám právnik povie, že zatiaľ tá miera tolerancie prípadne vie si odôvodniť, že čo vy ukladáte je v súlade s GDPR, jednoducho pokračujte. Ak nie ste rozhodnutí, ak právne oddelenie vám odporúča nepokračovať, potom zastaviť reporting Google Analytics a realizovať reporting v inom nástroji, kde tie dáta máte napríklad u seba, nedochádza k prenosu, ja neviem, do USA a podobne. Viac asi k tomu neviem povedať, lebo hovorím, že je viacero tých prípadov a nepoznám každý detailne. Niektoré som sledoval a všetky, alebo väčšina z nich sa viazala na konkrétne údaje, ktoré spochybňovali vlastne možnosť, alebo teda potenciálnu anonymitu. Čiže ideálne riešenie momentálne neexistuje, lebo to závisí od vašich právnikov a potom od toho, či sa rozhodnete napríklad mať iný systém. Čo sa líši GA4 od Universal, čo používame teraz? A líši sa v tom, že už inak napríklad prebieha reporting metrik, zmenili sa metriky ako sessions záznamenané momentálne, tam niečo aj také ako engage sessions, to znamená niekto, kto už na webe strávil aspoň 10 sekúnd a podobne. A inak je to veľmi podobné, to znamená v zmysle, že ukladáme tam stále nejaké dáta o návštevnosti webovej, ale samotný systém je prekopaný od základu. Pokým Analytics Universal ukladalo page views, to znamená návštevy stránok, udalosti, transakcie a tak ďalej, to znamená rôzne dátové pojmy, Google Analytics 4 pracujeme už len s dátovým pojmom, nejaké vlastne event alebo udalosť a či ten event už je transakcia, či ten event už je zobrazenie stránky alebo nejaký vlastný, ktorý si tam pošleme. Všetko je to rovnocenné v zmysle nejakej dátovej štruktúry. Čiže odlišuje sa to výrazne, takisto to rozhranie sa odlišuje, nebudete sa v ňom vedieť orientovať, ak tam nakúknete prvýkrát, množstvo reportov chýba na tie, na ktoré sme boli zvyknuté, hlavne napríklad pokročilejšie e-commerce reporty a podobne. Čiže povedal by som, že momentálne je to nastavené skôr na takého pokročilejšieho používateľa analytiky. Čo sa týka reportingu, správa sa to podobne, to znamená, reportujeme podobné metriky, aj keď sa inak vyhodnocujú, ale stále tam vieme poslať, vieme sa pozrieť, aké boli navštevované stránky, aké udalosti na webe nastali, transakcie, v akom objeme a podobne. Čiže princíp ostal podobný, technické spracovanie, možno aj nejaké semantické dátové nastavenie je úplne iné, zmenené, prekopané. Dobre, poďme na ďalšiu otázku. Máte prosím nejaké best practices pre viacjazyčné weby pri GA4? To je pravdepodobne otázka smerovaná na to, čo sme riešili dosť často s klientami aj pri Analytics Universal, čiže opäť nie je to otázka iba viazaná na systém, ale skôr na celkové nastavenie, že chceme mať viacero webov na viacerých domenách ako samostatné vlastníctva, alebo to chceme všetko zlievať do jedného vlastníctva, kde to máme pokope a tam si potom robiť nejaké filtre alebo vlastné reporty. Je to na vás. Povedal by som, že taký základný best practice je, že ak máte viacero domén, tak každá, čo jedna doména, tak to v podstate samostatné vlastníctvo. S tým, že subdomény väčšinou neoddelujeme, ale teoreticky pri nejakých väčších weboch by sme mohli povedať, že chceme mať aj jedno vlastníctvo, kde to bude zaznamenávané samostatne a chceme mať napríklad jedno vlastníctvo, kde všetko je zaznamenávané dokopy a tam si potom vieme vlastne tie subdomény oddelovať. Čiže asi tak, hovorím, nie je to veľký rozdiel oproti, alebo žiadny rozdiel, skôr je to o nejakom nastavení. Je to skôr o tom, aby vy ste si povedali, ako to chcete, aby ste chápali, že takto to máte a nemali ste v tom neporiadok, lebo dosť často sme sa stretávali, že niekto vytvoril také, niekto chcel taký pohľad na to a nie vždy tí ľudia chápali, že vlastne aj z toho jedného vedia tie pohľady rôzne dostať, tie dáta si vytiahnuť a nemusia robiť zvlášť vlastníctva. Čiže je to skôr o nejakom nastavení si, zadefinovaní si, príprave špecifikácie.
Poďme ďalej. Ako to, že na webe nemám cookie listu a GA mi aj tak analyzuje dáta? To je dobrá otázka. Cookie lista, respektive samotné Google Analytics s cookie listou nesúvisí. Google Analytics bežalo 9 rokov bez cookie listy a ešte 3 roky, alebo teda posledné 3 roky dokáže bežať aj s cookie listou. To je na vás, aby ste tú cookie listu implementovali. Vy si musíte urobiť analýzu, aké kódy, aké systémy na webe používam. Nie je to iba Google Analytics, môže to byť Google Ads, Facebook Ads, môže to byť Hotjar, môže to byť na Mouseflow, nástroj na analýzu pohybu myši, scrollovania a tak ďalej. Mnoho nástrojov. A vtedy si musíte povedať, že kam sa zaraďujú tieto nástroje, či to spadá pod nevyhnutné fungovanie webu, to znamená, ak by som toto cookie odpojil, vypol, zmazal, web prestane fungovať, alebo jednoducho nejaká funkcionalita webu nepôjde, prepínanie jazykov, personalizácia, alebo je to štatistické, to znamená, je to jasné, spadá to pod kategóriu štatistiky a potrebujete k tomu súhlas na zaznamenávanie, alebo je to remarketingové, kde je to zase samostatná kategória súhlasu. Čiže ak vy tú cookie listu nemáte, od prvého druhý jednoducho zákon o elektronických komunikáciách hovorí, že ja potrebujem súhlas k uloženiu cookie do prehliadača používateľa, som v nesúlade so zákonom, potrebujete cookie listu nasadiť alebo potrebujete odstrániť nástroje, ktoré cookie do prehliadača ukladajú, ako je to Analytics, Ads a tak ďalej, a zároveň k ním nemáte momentálne súhlas. Čiže cookie lista nesúvisí s analytikou, ale súvisí s tým, že my pri nastavení štandardnom Universal Analytics IGA 4 cookies využívame a tým pádom potrebujeme na ich uloženie súhlas a preto tú cookie listu potrebujeme. Ak by sme vytvorili napríklad ten backend setup measurement protokol, kde sme ochudobnení o tie informácie, čo som hovoril, návštevy, zdroj návštevy a tak ďalej, opakovaná návšteva, tak tam by sme cookie listu nepotrebovali, lebo sa to neviaže na návštevníka, zaznamenávame si len jednoduché primitívne informácie, toľkokrát niekto došiel na tú stránku, toľkokrát klikol na to tlačidlo a tak ďalej. Čiže cookie listu potrebujete, ak máte na webe Analytics Universal, potrebujete ju od 1. februára, čiže už neviem, 7 mesiacov. Dobre, poďme ďalej. GA 4 funguje najlepšie na základe historických dát. Kedy je na ňo najlepšie prejsť? Január 2023 je už neskoro, minimálne 3-mesačné dáta. Veľmi dobrá otázka. Google Analytics 4 má viacero modelov atribúcie. Z toho jeden model je machine learningový, založený na umelej inteligencii a učí sa iba z dát na vašom webe. To znamená, áno, Google Analytics 4 funguje na každom webe, aj keby sme ho nasadili včera, tak dnes funguje, ale ak chceme využívať ten atribučný model, napríklad pre účely kampaní, pre účely remarketingu a podobne, tento data-driven, teda dátovo poháňaný atribučný model, ktorý sa práve učí na tých dátach, ktoré tam idú, a vieme, že machine learningové modely potrebujú vlastne tisíce, milióny záznamov, aby sme ich dokázali vytrénovať, teda čím viac tam tých záznamov budete mať, čím skôr to nasadíte, tým lepšie. A ten model bude lepšie fungovať. Ak by sme ho nasadili včera, máme každý deň jednu konverziu, tak ten model nevytrénujeme ani za 3 mesiace, ani za pol roka. Ak máme niekoľko 100 konverzií, tak už by nám mohlo pol roka stačiť. Ak máme niekoľko 1000 konverzií, tak nám aj 3 mesiace môžu stačiť. Je to otázka, keďže sa ten model trénuje naozaj len na vašich dátach, odporúčam nasadiť Google Analytics 4 čo najskôr. A nielen kvôli tomu, že budete mať 3 mesiace dát, ale ak ste ho nenasadili už do júla 2022, teda do tohto júla, ktorý bol, tak vy už nebudete môcť robiť o rok, keď vám skončí fungovanie reporting Analytics Universal, nebudete môcť už robiť historické prehľady, to znamená medziročné porovnanie. Ak by ste nasadili Analytics 4 k júlu 2023, viete si robiť medziročné porovnanie už ten ďalší rok, keď Analytics Universal prestane fungovať. Čiže čím skôr, tým lepšie, alebo zvážiť iný nástroj, ktorý budete mať. Ale hovorím, tým, že vlastne prídete o tie Universal data, už teraz je neskoro. Už je neskoro dnes, práve preto, že už nebudete môcť robiť medziročné porovnania v Analytics 4 a budete ich môcť robiť až ku dnešnému dňu o rok. To znamená o 3 mesiace cca neskôr, alebo 2,5 mesiaca neskôr, ako vám prestane fungovať Analytics Universal. Dobre, ak máte ešte prípadne ďalšie otázky, máme ešte asi 5 minút posledných, prípadne 6.
Takže v kľude nám pošlite otázky na slido.com a vlastne kód koniec. A jedna posledná otázka, ja potom ešte dám chvíľu, ale posledná otázka je, že či keď bežia súbežne Analytics 4 a Universal Analytics, dochádza k nejakému miešaniu dát, nedochádza, ak to máte nasadené správne, ak to máte napríklad v úplne základnom nasadení, tak bez problémov, jeden kód, druhý kód, žiadne miešanie. Ak to máte nasadené aj s nejakou dátovou vrstvou, napríklad e-commerce, tak môže dochádzať k miešaniu dát. Práve preto sú konkrétne postupy, ktoré nájdete na webe Google, kde presne odporúčajú, akým spôsobom tú analytiku nastaviť. Takisto, ak sa ozvete nejaké agentúre, ktorá sa analytics venuje, ako sme my, alebo naši českí kolegovia, ktorých som spomínal, vám presne povedia, ako to nasadiť vašim programátorom, aby nedochádzalo práve k tomu miešaniu, aby sa nemohlo stať, že časť dát, ktorá je určená pre Universal Analytics, prejde do GA4 a ešte ich doplníme nejakými ďalšími dátami, tým pádom by tam mohlo nastať nejaké miešanie. Čiže hlavne v prípade pokročilejších nastavení, pokročilejších dátových vrstiev, e-commerce dátových vrstiev, musíte presne dodržať postup, ktorý odporúča Google, alebo to vyriešiť iným spôsobom. Ďakujem za túto otázku. Poďme na ďalšiu. Nasadil som GA4 cez asistenta nastavenia lišta v UA. Všetko funguje okrem rozšíreného elektronického obchodu. Správna, no to je vlastne to, čo som teraz aj spomínal. Vy keď nasadíte ten kód, všetko funguje, automaticky sa to spustí, reporting funguje, musíte samozrejme ten kód nasadiť na web alebo do Google Tag Managera, ale rozšírený elektronický obchod už v GA4 ani nepoznáme, to znamená, tam je už iba e-commerce. Potrebujete samostatnú dátovú vrstvu. Ak vám prestal fungovať rozšírený teda enhanced e-commerce alebo rozšírený elektronický obchod pre Universal Analytics v bode, keď ste nasadili GA4, tak máte nejakú kolíziu, kde vám tam buď dátové vrstvy kolidujú alebo niečo podobné. Čiže to si musíte určite skontrolovať. V GA4 už je iba jednotný e-commerce, tam už nejaký rozšírený neexistuje. Čiže v momente, ak tá dátová vrstva je presne nasadená podľa tých odporúčaní, bude vám to fungovať. Otázka na zaškolenie, koľko trvá, koľko času odporúčate agentúre vyhradiť na prechod z UA na G4, na GA4, stačia tie 3 dni pri školení? To je dobrá otázka. Ja by som povedal, že také školenie, ako som spomínal skôr, je 3 dni je naozaj iba na to zaučenie, aby ste sa zžili s tým systémom, pochopili, ako to funguje, čo mi to momentálne reportuje, ako sa zmenila časť metrík, ako si dokážem vytvárať z tých dát, ktoré tam mám vlastné reporty, lebo momentálne tie reporty základné sú obmedzené. To je to, čo sa naučíte. To zaškolenie bude trvať, takéto zžitie si s tým systémom, čo by som povedal, že nevyhnutná fáza zaškolenia, tak bude trvať určite dlhšie. A toľko času odporúčame vyhradiť, aby som povedal, že pre každého klienta, ak mu to niekto zabezpečuje, tak treba vyhradiť si na to, možno, že ak ste väčšia korporácia, niekoľko mesiacov. Ak ste menší obchod alebo menší web, tak to viete realizovať aj za týždeň, že to programátori nasadia, my pripravíme špecifikáciu alebo agentúra pripraví špecifikáciu. Ak ste agentúra a máte viacero klientov, tak veľa šťastia, to je beh na dlhú trať. My sme to začali v podstate realizovať už niekedy v roku 2020 alebo 2021, teraz si nepamätám, keď presne vlastne prvé GA4 vyšlo, dokonca ešte v beta verzii, to bolo myslím 2020, tak vlastne vtedy sme začali pre niektorých klientov to nasadzovať a postupne sme doteraz sa nezastavili a ešte väčšinu klientov teda sme premigrovali tých, čo mali záujem a tí zvyšní sú minimálne na to pripravení. Takže trvá to v závislosti od vašej kapacity aj na strane programátorov a tak ďalej. Ak by ste tých properties, domén, webov mali viac, to je vec, hovorím, niekoľkých týždňov až mesiacov si to všetko odladiť, hlavne v prípade nejakých zložitejších dátových vrstiev. Dobre, ďakujem vám za vaše otázky. Moje meno je Daniel Duriš, som hlavným konzultantom agentúry Basta Digital. Aj my sa špecializujeme práve na analytiku, na rôzne pokročilé nasadenia. Ak máte záujem, ozvite sa nám a dúfam, že ste sa dozvedeli a zodpovedal som vám tie vaše otázky. Budete vedieť, ako postupovať ďalej, kedy nasadiť GA4, ak ste v procese, na čo si dať pozor, napríklad na dátové vrstvy. A prípadne, ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, v kľude nám napíšte. Sme ochotní, alebo teda sme pripravení, či už konzultačne vás podporiť,
pripraviť vám špecifikáciu alebo akúkoľvek iným spôsobom, možno aj spôsobom školenia, aj keď by som povedal, že to GA4 momentálne, aj keď vás zaškolíme, nebude pre vás také prínosné ako Analytics Universe, alebo jednoducho množstvo tých reportov dnes tam nie je k dispozícii. Čiže dám vám ešte takú poslednú informáciu. V čete máte možnosť sa prihlásiť do nášho newslettera. Pravidelne tam vlastne publikujeme informácie práve aj o analytike na webe, analytike aplikácií. A takisto, ak sa pozriete na bastadigital.com, na náš blog, tak máme tam posledných pár článkov venovaných práve témam analytiky na webe, alternatívnych nástrojov voči Google Analytics 4. A aj pre niektorých klientov riešime práve alternatívne nasadenia, keď napríklad dáta chcú mať pod sebou a podobne. Čiže verím, že dnes som zodpovedal vaše otázky k vašej spokojnosti a želám vám veľa úspechov práve pri nasadzovaní a aj nastavovaní novej analytiky, tak aby ste tie dáta mali k dispozícii. Ďakujem vám pekne a želám ešte pekný deň. We'll be right back.